Povedali, že teda pána Kotlára neodvoláte, pretože mu teda dôverujete. Áno. Druhá strana mince je, dôverujete aj Slovenskej akadémii vied a tomu, a tým vecom, to nie je súboj o tom. Tu sú dva dokumenty. Je dokument znalkyne, ktorá niečo povedala, a potom tu máte Slovenskú akadémiu vied, ktorá nie je certifikovaná ako znalec. Pozor, to by ste tiež mali zdôrazňovať. No to určite aj zdôrazňujeme, len dobre, vy ste tak poverili Cávku. Áno, Takže... ja nemáme nikoho iného. Na Slovensku nie je nikto iný, žiadny znalec, ktorý by to vedel urobiť. Mohla to urobiť iba SAV. A tu sú dva materiály, ktoré majú nejaké rozdielne posudky. Takže prosím, nechajte solidného pána Kotlára, je to jeden slušný, opakujem slušný, čestný človek a veľký bojovník. Veľký bojovník, on dobre vie, za čo bojuje, ja mu v mnohých veciach neuveriteľne fandím. Pán redaktor, viete, koľko ľudí zomrelo po očkovaní? A nechcete to povedať, lebo ste krmení reklamou z farmafiriem. Keby ste boli frajeri, tak povytajujete všetky medzinárodné analýzy, ktoré sú, aby ste povedali, čo všetko očkovanie spôsobilo na zdravotnom stave ľudí. Len to neurobíte nikdy. Veľa ľudí zomrelo, ale priamo aj na COVID. Lebo v reklame máte veľa farmafiriem. Dobre, ale teraz sa pýtate na Kotlára, tak na to odpovedám. Ja nevidím absolútne žiadny dôvod. A ak tu ja počúvam nejakých predstaviteľov Hlasu ohľadne pána Kotlára, tak si myslím, že by sa mali skôr zamyslieť nad tým, čo povystrajali s tendrom na záchranky. Je to také zvláštne, že teda oni prichádzajú s tým, že poďme sa venovať Kotlár. Kotlár nie je problém. Problém COVID, nákupy, očkovanie experimentálnymi látkami, ja som to odmietol. Povinné. Dokonca aj povinné, aj tomu som sa ja teda vyhol našťastie, takže všetko poviem. No, som rád, že žiješ, keď to má takto povedať. Takže toto nie je téma. Kotlár má moju plnú podporu. Bodka. Cez moju mrtvou neexistuje. Minimálně 12 laboratoří po světě hlásí identické nálezy, že ty vakcíny obsahují příliš vysoké až alarmující kvantity dvouřetězcové nukleové kyseliny, která teda kóduje S-protein, takže vlastně kódují celou tu sekvenci. To, že Slovenská akademie věd tvrdí opak, tak myslím si, že je to asi... Nevím o žádné jiné laboratoři, která by tvrdila, že to tam není, takže oni jsou na druhé straně toho spektra. Je tady 12 mezinárodních laboratoří, které to hlásí unisono.